Vesmírny rekordér oslavuje jubileum. Uplynulo presne 40 rokov od prvého štartu raketoplánu Discovery. Do vesmíru vyniesol nielen Hubbleov ďalekohľad, ale aj množstvo posádok na Medzinárodnú vesmírnu stanicu. 3, 2, 1. 30. august 1984. Raketoplán Discovery štartuje z Kennedyho vesmírneho strediska a na palube sú 6 astronauti. Na svojej prvej misii má za úlohu vyniesť na obežnú dráhu telekomunikačnej družice. Odvtedy absolvoval Discovery ďalších 39 úspešných štartov a návratov z vesmíru. Najvyťaženejší americký raketoplán nalietal celkovo 238 miliónov kilometrov. Booster ignition and liftoff of Shuttle Discovery. Booster ignition. Krát vyniesol k stanici ISS ľudskú posádku. Odborník na vesmírne technológie oceňuje aj jeho misiu z apríla 1990. Vtedy odviezol do kozmu Hubbleov ďalekohľad a neskôr ho z raketoplánu aj servisovali. Raketoplán priletel k Hubbleovmu teleskopu, následne tam bolo tzv. Rameno Canadarm. A práve ním dokázali na ďalekohľade meniť súčiastky. Vie zachytiť nejaký predmet, a tento predmet následne vie presunúť do tohto priestoru a tam sa to dá nejakým spôsobom servisovať. A raketoplán, ktorý vážil 67 tón, mohol odviesť maximálne 7-člennú posádku. Sedím na mieste veliteľa misie. To, čo vás zaskočí, je, aké tu je obrovské množstvo prepínačov, meradiel a obrazoviek. Posledná misia raketoplánu sa uskutočnila v 2011. Discovery bol v poradí tretím raketoplánom z celkovo 5, ktoré dlhé 10 ročia využívali Američania na lety do vesmíru v rámci programu Space Shuttle. Spojené štáty tento program ukončili pred 13 rokmi. Boli za tým najmä vysoké náklady, ale aj 2 misie s tragickým koncom. Ale je to v podstate program, pri ktorom zomrelo najviac ľudí. Pri tomto programe zomrelo dovedná 14 astronautov, a teda neboli to len astronauti, bola tam aj učiteľka, vedci. Lety do vesmíru v 2020 prebrala až súkromná spoločnosť SpaceX. Najnovšie sa k nej pridal aj Boeing s projektom Starliner. Teda ale zažíva fiasko, keďže pre poruchu stále kotví pri Medzinárodnej vesmírnej stanici. Lukáš Zuzelka, televízia Markíza.